Čakáme práve na obchod, posledný na challenge. Buď dneska budem fandiť, alebo spalím účet, tak dám vedieť. Čaute, takže po dlhšej dobe sme zase v ďalšom videu. Dneska máme toho celkom dosť. Čo budeme robiť? Máme koľko? 15 hodín. Idem vám ukázať nový kancel. Takže tu sedí jeden kamarát Samo, editor strihač. Tu sedí druhý kamarát Samo, on robí barbera a tiež sa učí trading. Tu máme kuchynku a tu sedím ja. Mám tu svoj pracovný stôl, aj všetko, čo mi treba. Takže konečne máme vlastný priestor na prácu, kde môžeme sa sústrediť a nemusíme byť len doma. Takže tu na už odtiaľ budem robiť všetky videá, aj trading, aj všetko. No, dneska máme veľké novinky. Zobrali ma do Jimbeamu, kde budem robiť videoeditora, čiže po piči môžem konečne tradovať. Popri tom mám stabilný príjem, popri ktorom môžem robiť trading. Dlho som sa neozval, lebo mal som toho fakt veľa a všetko toto bolo, proste bolo toho strašne veľa. A musíme si porozprávať, že čo sa vlastne všetko dialo, čo sa všetko stalo. Keď bude viacej času, všetko si porozprávame, že čo, jak, čo je nové vlastne. Prišla mi dneska karta, lebo mi ukradli peniaze aj účet, tak som si musel urobiť novú. Kúpil som si gitaru, nech sa môžem naučiť hrať, lebo treba popri robote aj niečo iné robiť, nejak oddychnúť. Robíme stále na tom e-shope, čo som ukazoval minule. Stále plno roboty, fotenia, merču a milión vecí. Ale ak začnem robiť pre Jimbeam, tak si to rozdelím, že čo pre koho budem robiť a čo posuniem iným ľuďom. Teraz primárny task je dokončiť ten e-shop, nech toho môžeme spustiť a vyrábať veci. No a potom už full time pôjdem pre Jimbeam robiť. Som zvedavý, aký tam bude workflow a jak to bude vlastne celé fungovať. Či to bude niečo náročné, alebo to bude v pohode. A popri tom už by som chcel aj ten trading, pozrieť si kurzy, čo mám. Popri robote už robiť aj trading, lebo trading chcem, aby bol full time. Tam vidím najväčší potenciál a najväčšiu budúcnosť a popri tom budovať kapitál a investovať peniaze, možno iné biznisy robiť, lebo treba mať aj iné biznisy. Nemôžete mať peniaze iba z jedného príjmu. Takže chcem si časom budovať aj iné biznisy, už mám niečo naplánované. Len kapitál je základ. Kapitál budem mať základný z toho Jimbeamu teraz a potom tým tradingom by som chcel si ho vybudovať ďalej. Časom prejsť už na full time trading.